Po svojom príchode začali Rimania budovať tábor a opevňovať svoje pozície. Po skúsenostiach s Ariovistom nechcel Cézar riskovať, že bude znova odrezaný od zásobovania a preto vybudoval druhý tábor. Medzi tým zaútočili Galovia na Bibrax. Jeho obrancovia žiadali Cézara o pomoc, pretože takej presile nemohli dlho vzdorovať. Cézar však nechcel opustiť svoju výhodnú pozíciu a na pomoc poslal len svoje ľahké oddiely. S týmito posilami v meste ukončil Galba obliehanie Bibraxu a vydal sa k Rimanom. Galba si uvedomoval, že útok na takú silnú pozíciu by bol samovražedný a preto rozkázal takmer 20 000 mužom, aby prekročili rieku a zaútočili na Cézarov zásobovací tábor. Cézar dobre videl, čo sa dialo dolu pod kopcom, okamžite zhromaždil svoju ľahkú pechotu a jazdectvo a ponáhľal sa k rieke. Dorazil práve včas a zaútočil na Galov, ktorí sa už dostali na druhý breh.